ste? Francúzska? Som Francúz, narodil som sa tu rovnako ako moja mama a aj otec. A, prepáčte. To je v poriadku. Ale moji starí rodičia sú z Alžírska. Možno na to ste sa pýtali. Ale ste muslim. Samozrejme. Prekáža vám to? Nie. Ibrahim je v podstate taká naozaj, že menšia postava, ktorá sa objaví na začiatku. Je to približne mladík v mojom veku, ktorý je moslim. A vlastne on je ten, ktorý, alebo vďaka ktorého prítomnosti sa otvorí celý tento náhľad do moslimskej viery. Každá práca je dobrá. No ale sú aj práce, ktoré by vás možno bavili viac? Mali by ste viac peňazí? Ja som spokojný. Ľudia väčšinou chcú to, čo nemajú. Všetci chcú niečo viac. Je to chlapec, ktorý si veľmi váži prácu. Váži si hociakú prácu, na rozdiel možno od mladíkov v jeho veku, ktorí nie sú moslimi. A celé to vlastne otvára tú, alebo nahodí to takú atmosféru. Svet je krásny taký, aký je. Nie je na nás, aby sme súdili stvorené veci. A my sa vyzúvame aj v chrám. Lebo to je ako prísť domov alebo k niekomu na návštevu. Navštevujete Boha a pritom sa cítite ako doma. Lebo tam patríte. A potom je tu ešte Lamperer, ktorý je profesor, napriek tomu, že má len 25 rokov. Čítal som vaše práce, skvelé. Ale prosím vás, nepreháňajte. Ja som už za Zenitom, zapadám. Za to vy ste vychádzajúca hviezda. Máte len 25 a už ste profesor. No, vy nepreháňate. Je to arogantný chalan, ktorý je si veľmi vedomý toho, že dosiahol toho veľa vo svojom mladom veku a myslíme si, že je to práve on, čo by najviac bojoval proti tomu blížiacemu sa islamu, ale potom uvidíme, že vlastne tá istota, ktorú ponúkajú peniaze a práca, si ho predsa len nalomí. Je to také jednoduché. A to nehovorím o plate. Ja mám vysoký dôchodok. Mesačne mi vyplácajú vyše 4000 eur. Mám trojnásobok. A to je v podstate len nástupný plat. Preto som tu, poslal ma nový rektor Robert Rediger. Viete, moderný človek nechápe takú jednoduchú vec, že vrchol ľudského šťastia je odovzdanie. V takom akomsi podvolení. Viete, ja v tom vidím takú podobnosť, ako keď sa žena odovzdá mužovi, tak ako keď sa človek odovzdá Bohu, ako to chápe islám. Viete, islám. Islám totiž berie svet so všetkým. Taký, ako je. Rektor Rediger, táto postava ozrejmí, že o čo ide a o aké nebezpečenstvo vlastne ide v Európe, kresťanskej Európe, ktorá musí prijímať iné myšlienky, ktoré prichádzajú povzme zo Stredného východu. A vtedy pochopíte, že šťastie, vaše osobné šťastie, je nepodstatné. A že vy ste nepodstatní. A toto odovzdanie, táto strata samého seba, to jediné je dôležité. A o to sa tradične stará náboženstvo. Ja sa volám Zuzana Kocuriková a v tejto inscenácii stvárňujem jednu takú väčšiu rolu, to je Marie Françoise, a dve také menšie, jedna sa volá Sandra a tá tretia je Marine Le Pen. Čo sa dnes deje? Nie je nejaká náhoda. Je
to výsledok našej naostajnosti. A čo keby som prišla, huh? Haló! Krásová! Sivá! Sandra! No čo som mala robiť? Tá Sandra to je mladá žena. No, je akože rovesnička hlavného predstaviteľa, to znamená, môže mať nejakých 40 rokov. Tak, to som sa veľmi pobavila, pretože staršia žena, keď predstavuje mladšiu, tak to je veľmi zábavné, to nemôžem brať vážne. A tá tretia postava, Marie Françoise, to je intelektuálka, ktorá je profesorka literatúry na Sorbonskej univerzite, žena v mojom veku, ktorá žije v šťastnom manželstve s nejakým špiónom alebo tajnou polície. Manžel je niečo také podivné. Skrátka vidí do zakutia politiky. Žijú si šťastný, bezdetný život. Ona sa strašne vyžíva v tej svojej práci. A teraz tieto zúfalé okolnosti, ktoré sú nad tou inscenáciou, ich prinútia, že musí opustiť svoju milovanú profesiu, ktorej vlastne asi odovzdala celý svoj život, musí to opustiť a musia sa odsťahovať na svoju vidieckú usadlosť. Situácia je veľmi vážna. Povorím, môj manžel. Aj my sme odišli na vidieka. Čakáme ťa tu. Koniec so školou. Koniec so službou. Prepustili naše celé oddelenie. Zvyšok života. Permanentná dovolenka. Zemány. Ten Ben Abbes, on je geniál. Vy ste ho videli v telke? Videli ste ho v telke, však on predstavil. On islám predstavil ako nový humanizmus. To je drzosť. Všetky má vo vrecku. Najskôr v tejto hre hrám hráča petangu a svojím spôsobom u Lebeka, pretože sa všetci máme na ňo podobať. Potom hrám tajného špiona a Ben Abbesa, vlastne zakladateľa nového európskeho štátu a prvého prezidenta voleného, priamo voleného ľuďmi, takže je to dosť veľa postav a dávajú mi zabrať. No neviem, či je to až taká fikcia, či vlastne už tú fikciu nežijeme a ja len by som rád citoval vlastne toho špiona, ktorý hovorí... Ono to všetko vyzerá ako jedno veľké, obrovské sci-fi. Ale ono to v podstate žiadne sci-fi nie je. A vlastne v tom momente vieme pochopiť, a táto hra Lebeková k tomu burcuje, aby sme sa zamysleli a pochopili, kam sa rútime svojou absolútnou ľahostajnosťou. Moje meno je Monika Potokárová a stvárňujem postavu Miriam. Nedáš mi pusu? Ahoj. Je to pekné. Vždy si mal vkus. Na chlapa. Na mača. Ja som mačo? Aha. A to ti ako napadlo? Neviem. Vždy som z teba mala taký pocit. Ale to nevadí, nejako to nepreháňaš. Navyše ako profesor literatúry, odborník na 19. storočie, nie si primitívny mačo. Je to mladá baba židovského pôvodu, ktorá študuje na vysokej škole, teda na univerzite, na ktorej učí aj François. A myslím, že je akože vzdelaná, inteligentná, má dobré rodinné zázemie, ako sa to spomína aj v románe, že si rozumie so súrodencami, je najstaršia, takže sa o nich tak stará. Tak jediný problém je tá politická situácia, ktorá sa vo Francúzsku momentálne mení, teda v tej inscenácii. A ona ako židovka na to teda dopláca nejakým spôsobom a to tým, že musí tú krajinu opustiť. Túto hru sme vybrali po konzultácii s pánom Kukurom a s pánom režisérom Marianom Mamslerom, keďže román Michela Houellebecqa sa stal svetoznámym bestsellerom. Bola to jedna z najúspešnejších kníh roku 2015. A máme pocit, že tá téma, ktorú Houellebecqov román v origináli Soumission, čiže Podvolenie, prináša, je dostatočne aktuálna pre celú Európu. To znamená, že aj pre Slovensko, napriek tomu, že mnohí sa k tejto téme stávajú
takým spôsobom, že nás sa to predsa len až tak nedotýka, ale máme pocit, že tá kríza európskeho človeka a tej spoločnosti v rámci tých morálnych hodnôt, ktoré predstavuje, je veľmi aktuálna. Tento román Michela Houellebecqa je, dá sa povedať, takou science fiction, pretože sa odohráva v budúcnosti, aj keď je to rok 2022, čo nie je až taká ďaleká budúcnosť. A vlastne hlavný hrdina toho príbehu, vysokoškolský pedagóg François, ktorý, ako hovorí, sa nezaujíma o politiku, nezaujíma sa o dianie okolo seba. Nikdy som sa nezaujímal o politiku. Nikdy som ho nesledoval ani v televízii. Maximálne výsledky volieb, ale iba ako každú inú televíznu človek. V televízii pozerám len futbal, voľby a vare, teda veci, ktoré ma v skutočnom živote vôbec nezaujíma. Ale teraz v roku 2022 mám prvýkrát pocit, že sa môže niečo zmeniť. V podstate je to taký intelektuál v strednom veku prežívajúci nejakú takú životnú krízu, žije sám vo svojom byte, nemá partnerku, manželku a vlastne tak nejako tie dejné udalosti okolo neho idú a až si zrazu uvedomí, že politická situácia v krajine sa vyhrotila do veľmi extrémnej podoby a že v prvom kole prezidentských volieb vyhrali dvaja kandidáti a je to Marine Le Penová, kandidátka za krajnú pravicu a Mohamed Ben Abbes, člen, zakladateľ strany Moslimskej jednoty. A že celé toto rozhodovanie zmení dejiny nielen Francúzska, ale možno následne aj Európy. Je jar. Parížska jar. Počujem vtáky.